Čaute, my práve točíme klip, preto som takto, ale čo je dôležité, že vás chcem pozvať na naše krsty, pretože mám nový album, ktorý som na Guitar Disco a pripravili sme aj vás 4 krsty. Hneď prvý bude 17. februára v Košiciach v DKC Veritas, druhý v Bratislave 24. februára Zámodský dom, tretí v Blue v Novom meste nad Váhom a štvrtý bude 17. marca v Nitre v Music a Cafe. Lístky nájdete na predpredaj.sk, Blue Note má svoj predpredaj a Nitra Music a Cafe majú goout.net. Tam nájdete naše lístky, my sa na vás veľmi tešíme. Čaute.